ja som si zobral vypísané pero, urobil som. Nakreslil som si, nie všetky tieto teraz sú samé úplne, nakreslil som si nejaký motív. Poďte všetci tu, hej? Musíte tlačiť. Niekedy to bude písať to pero. Takže som to až vril do toho papiera, hej? Teraz čo? A ešte kodok. Robíš mu aj tie spodné kryjelka, také, že jedný hore a jedný na čo by sa ešte dalo? Čakaj na to. Nakreslí sem mimozemšťanov alebo Poláčov.